Je tu zlá energia. Neprestane nejaká zlá energia, keď teraz opravujem tú elektriku, neprestane to s chujovinami zas. No. Stojí na mieste. Nahnutá je. Vzduchu. Co nahnuté? Však stolička tu celý čas. Buď sa normálny je, jak co nahnuté? Však tu stolička celý čas. Si tu? Nie, umar mi, hej, už mi umar. Ty piču, Jebe! Ty piču, ta nie si piču. Stanku, nechceme najebať, ty je stifler, neutor sa tak u mojej chyži, ty piču. Bo tu sa nelaje. A volem, co ci jebe, a ty piču, prestaň sa s tým. U mojej chyži nie. Nie môžeš, kameru chujú. Choď bližšie k tomu. A nie, že choď bližšie, tak u mne nie. Viete, že tu upravím ešte bližšie chceš ísť. Choď bližšie. Prestaň sa s chujovinami a záš. Chlapci, to je rituál. Podobno tu taký rituál, pozor Patrec, podobno taký rituál. Si tu? Ticho. Si tu? Stifler, ale mi najebeš, dneska tu to. Prestaň, si tu, si tam, si kde, si u Anglicku, tá zemi, však vidíš, že celý čas mi tu stolička tu bola tak, nie? No, odsunul mi ju tu a furt bude sa stolička tam, stolička tu. No však jasné, že sa hýbe, keď tu som, nie? Keď tu som, jasné. 3-6 ste tu? Jaký 3-6? Keď toto je 2 zemiatka a 3-6 nie tu. Toto je 2 zemiatka kabel. Jak môže byť 3-6? No, mne si sa